Pri mojich potulkách po okolí som v susednej dedine Tumau narazil na opustenú školu. Zisťoval som, prečo je opustená a dozvedel som sa, že obec nemá dostatočné finančné prostriedky na to, aby túto školu ďalej udržiavala a starala sa a prevádzkovala. Nakoľko je budova školy v záchodlom stave, rozhodol som sa, že sa pokúsim pomôcť a budovu dať trošku viac do poriadku, či už upratať alebo opraviť poškodené časti, prípadne vymeniť rozbité okná, namalovať strechu, interiér a exteriér. Takže som tu na stretnutí v miestnom obecnom úrade a zajtra sa ideme pustiť do práce na nových priestoroch, ktoré sa mi podarilo prepožičať si na dobu neurčitú. Barangay kapitán, secretary, ready to work? Ready. Škola sa nachádza medzi Tumau a Horným Tumau, avšak uprostred pola. Je ťažšie dostupná, nakoľko chodník ešte nie je vybudovaný, ale je v pláne. Miestny starosta v súčasnosti vyjednáva so súkromnými vlastníkmi pôdy o práve cesty. Jej vybudovanie je rovnako závislé od finančnej dotácie z provincie. Podarilo sa mi získať do nájmu priestory školy výmenou za starostlivosť a údržbu, či už priestorov budovy, alebo aj vonkajších priestorov. Momentálne to tu vyzerá asi tak, ako vidíte. Bude sa to tu pomaličky meniť, budeme sa snažiť vám sprostredkovať všetko, čo sa tu bude diať a teda ako budeme pokračovať, respektíve napredovať. No, tak trošku upratané. Ešte to nie je hotové, ale tak sa neviem dostať. Musím narásť ešte trošku. Ale toto máme už. Takto hotovičky, do polovičky zhruba to máme vyčistené, až na toto, ale postupne sa dopracovávame k niečomu. Takto. Najdôležitejšou potrebnou investíciou je zabezpečenie vody. Sice sa tu nachádza pumpa, dokonca aj studňa, avšak ani v jednom zdroji sa voda nenachádza. Cieľom tohto projektu je obnoviť fungovanie školy, zabezpečiť jej sebestačnosť a nezávislosť z externých zdrojov. Preto ak ťa tento projekt zaujíma, pomôž môjmu kanálu rásť, prihlás sa na odber a zdieľaj so svojimi priateľmi. Projekt môžeš podporiť aj finančne prostredníctvom Patreonu, kde budú videá vychádzať o čosi skôr a zároveň tam nájdeš videá, ktoré tu neuvidíš. Rovnako môžeš prispieť ľubovoľnou čiastkou priamo na môj účet. Každý darca bude zverejnený v nasledujúcom spracovanom videu. Využívanie finančných darov budem priebežne dokumentovať a zverejňovať. Odkaz na Patreon a číslo účtu nájdeš v popise pod videom. Vidíme sa v ďalšom videu.